Väčšina posledného roka bola pre mňa dosť jednotvárna. Primárne som ho trávil cvičením, osobným alebo online trénovaním, študovaním alebo tvorením kontentu. Som rád, že som sa nenudil, ale nemal som veľa voľného času. Preto keď som sa dozvedel, že sa nedaleko Viedne bude konať jeden z najväčších rapových festivalov na svete, povedal som si, že to je ideálna príležitosť na odreagovanie sa a užite si trochu toho leta. Takže som kúpil lístky, sadol na vlak a išiel som na Rolling Loud. Dobre, tak nachádzame sa vo Viedni. Fúka trochu besné, ale keby to nefúkalo, tak je to asi tak 35 stupňov, takže beriem to ako pozitívne. Máme 4 hodinky do fitka, takže zatiaľ asi pôjdem pozrieť mesto. Mám jasno, tak to bude na desku na videu. Som na 4. poschodí bez fita. Do poschodne, teraz to bolo relatívne pohodička, ale som už na noci. Dorazil som do tejto sekcii izbičky. Myslel som si, že do ubytka sa dá dostať až po tretej, ale teraz som otvoril e-mail od ubytujúceho a som tu. Potrebujem len niečo na vyspatie sa 5 hodín, takže za 30 € na noc luxus, krásny výhľad. Radšej nebudem. Či sa na festival moc nechci ísť, úprimne. Keď som čítal tie recenzie, že je tam horúco, nie je tam voda, tak na nejakých bečkových reperov sa mi tam veľmi nechce ísť. Takže pôjdem pozerať pravdepodobne mesto a to znamená, že idem do fitka. Úplne extrémne fitko na to, že 7 dní free trial. Že je to maličké, ale je to všetko, čo človek potrebuje a vravím, keď idete na dovolenku, sa to volá Evo Gym, úplne odporúčam. Absolutne. Takže mám docvičené, nenatáčal som nejako veľa, keďže som sa chcel sústrediť na to fitko a mal som len nejakú pol hodinku, 3 hodinku, ľahká pumpačka vrchu tela. A teraz teda idem za pár kamarátmi, s ktorými už konečne pôjdeme na festival, kde sa ešte stretneme so zvyškom a vidíme sa na festivale. Zakončenie prvého dňa nedopadlo úplne ideálne, keďže som sa oddelil od kamarátov, ktorí ma mali brať domov. Tým pádom by ste povedali, že potrafím na parkovisko. Nepotrafil som na parkovisko a museli ma nejakí Rakúšania brať až do Viedne, kde sa teda teraz až stretávam s tými kamarátmi, čo ma mali brať do Viedne, pretože mám u nich svoje veci. Takže prvý deň, akože festival bol úplná bomba, Playboy Carti, Age, tých dvoch som si užil najviac, ale aj Lil TJ bol úplne super. Zajtra má byť Travis Scott, má tam byť Don Toliver, má tam byť Offset, takže to očakávam, že bude ešte väčšia nálož, ale každopádne festival bol super, až na to, že sa tam trošku príliš prášilo, ale užil som si to až na túto poslednú hodinku a pol. Každopádne je len polnoc, takže nie je strašné a teda počkám na kamarátov, idem sa vyspať a zajtra skoro ráno pokračujem. Poznámka teraz, ako editujem to video, tak som si uvedomil, že som úplne nevysvetlil, ako sa dá strátiť, takže boli tam dve skupiny ľudí, po konci festivalu jedna skupina ľudí išla na autobusy, na taxíky a druhá skupina ľudí išla na parkovisko. Ja som išiel najskôr s tou zlou skupinou a keď som si to uvedomil, že idem so zlou skupinou, tak som sa chcel obrátiť, ale tých niekoľko tisíc ľudí, čo išlo v 3-metrovej bariére oproti mne, tak
mi znemožňovalo jednoducho priechod, tak som si povedal, že sa vyberiem s nimi a čak na konci toho radu, alebo teda keď tá bariéra skončí, tak nájdem nejakú cestu späť, pri najhoršom sa niekoho spýtam. No to úplne nevydalo, keďže nikto tam nevedel po anglicky a nie, že nikto nevedel, že kde je to parkovisko, nikto nevedel ani, že čo od nich chcem. Takže to bol prvý problém. Druhý problém bol, že som nemal žiadny signál, tým pádom žiadny internet, žiadne mapy. A tretí problém, že som mal asi tak 6%, takže kým som sa stihol dostať niekde do civilizácie, kde som mal signál, tak som mal vybitý telefón. Takže našťastie som po ceste spoznal nejakých Rakúšanov, ktorí ma potom brali aj domov. Na vlakovej stanici, kde ma tí Rakúšania vysadili, som si od nejakého chalana požičal nabíjačku a zavolal som teda kamarátovi. Dohodol som sa s ním a natočil som to videjko, takže asi toľko tomu. OK, takže deň číslo 2 a teda respektíve deň číslo 3 festivalu. Dneska to vyzerá relatívne oblačno, takže hádam nebude pršať. Ale má byť neporovnateľne lepší line-up za mňa ako včera, takže ideme si to užiť a dúfam, že to dopadne, hlavne tá cesta domov lepšie ako včera. Takže krásne ránko, ak sa tomu tak dá ešte nazvať, je zhruba 11 hodín. Prišli sme o nejakej 3:00, po 4:00, teda aspoň ja domov. Takže som sa celkom v pohode vyspal, relatívne, avšak Finn ešte hral do rána. Bol to naozaj zážitok. Napriek tomu, že tam bol prvý aj druhý deň práh, napriek tomu, že Travis Scott meškal asi 1,5 hodiny, napriek tomu, že Offseta preložili, takže som ho nepočul, napriek tomu, že sme zmokli a bola celkom zima posledný večer. Dobre. Napriek tomu, že som sa stratil prvý deň na parkovisku, respektíve som sa na parkovisku aj nedostal. To bol naozaj zážitok, ktorý si budem pamätať veľmi dlho. A ak počúvaš rap, tak určite odporúčam. Pre mňa osobne by boli tie 3 dni, piatok, sobota, nedeľa veľa. Ja som rád, že som išiel len na 2 dni, ale určite odporúčam. A ak sa ti videjko páčilo, budem rád za like, odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Peace.